spomínal optimizmu a aby tí vaši najbližší a najmladší si na vás spomenuli nielen na orientácii október, ale po celý rok. Ďakujem pekne za pozornosť. Stále ma iba bíjete! Čo som videl? Prečo ma bíjete? Dajte Vy ste tá nová sila? Ja? Ako sa voláte? Olena Davidovna. Olena? Okéna Diavovna? Nie, Olena Davidovna. Aha. A preukážte, čo pomáte? Zdes. Dobre. Znajete? Ja pensionierka iz Karunenej dielne. A pracujete len za stravné lístky? Tak, ak stala vy nezeráte. No výborne, tak teda. Čistiace prostriedky si zabezpečujete sama. V prípade akýchkoľvek úrazov alebo alergií počas pracovnej doby si nebudete u pána domáceho robiť žiadne nároky na odškodnenie. Nie. Dobre. A teraz to najdôležitejšie. Pán domáci nemá rád, keď sa mu niekto zbytočne dlho motá okolo trezoru a používa také slova ako vybieliť, vyčistiť, vyžvíkať. Pani Maješ? Dan? Nebieliť, nečistiť, neprášiť, nežmíkať. No, výborne. Tak teda do práce. Očeň charoša ja robota. Oči čornie. Čo si taká smutná, Eliza? Nič. Ľutuješ to? Čo? No to. Čo? No to, medzi nami. Je to, ale to nie. Bojíš sa otca? Áno, aj to, ale... Krátka, bojím sa, že ťa milujem trochu viac, ako sa patrí. Srdce sa mi doslova chveje láskou a bojím sa, že ochladneš. Ale no tak, Eliza, nekryvdi mi a neporovnávaj ma s druhými. Veď moja láska k tebe vydrží, až kým na smrti rozdelí, nie? No, Vale. Prosím ťa, vydrž to s nami. Ale... Veď vidíš, čo všetko preto robím. Akú rolu denne hrám, aby som si udržal priazeň tvojho otca. Ale zatiaľ sa nám to celkom darí, nie? A prečo sa potom nespriateliš aj s mojim bratom, no? Ťažko ich zvládne obidvoch naraz, veď otec a syn sú ako noc a deň. No. Som zamilovaný. Ty? Kompletne celý. Ale zrazu, to je výborné, ja ešte veľmi dlho potrebujem povedať. Prosím ťa, nepokúšaj sa mi to vyhovárať. Nie, ty tomu nerozumieš, ja ti potrebujem povedať a ja... Ešte raz ťa prosím, odpusti si to kázanie, dobre? Dobre, tak čo už spolu chodíte? Nie, ale iskra preskočila. Opeky. Ešte raz ťa prosím, nepokúšaj sa mi to vyhovárať, dobre? Čo si myslíš, že nemám rozum? Nie, sestrička, to si nemyslím. Práve, že máš. Vieš, ty si veľmi taká by... No proste, nie si hlúpa. Aha. Ty nevieš, čo je to milovať. Nevieš, čo je to, keď ti srdce horí láskou. No, bratče, keď sa ti zdôverím s mojou srdcovou záležitosťou, tak usúdiš toho... Rozumu? Má možno menej ako ty. Takže aj ty? Aj ty si tak ako aj ja? Áno. Počkaj, dokončíme najprv tvoj prípad, tak rozprávaj, kto je tá šťastná, ktorú ľúbiš. Je to anjel. O, ďalší. Príroda nič pôvabnejšieho nestvorila. Ona musela byť vyrobená iba pre mňa. Tak určite. Volá sa Mariana a žije so svojou dobrou, ťažko chorou mamičkou. Žijú hrozne biedne. Víš, ako
Ochotne by som im pomohol, ale to nesmiem. A všetko len preto otcovie zgrloštvo! Krasivý balónik, dla pučky ideálny. Zmysni, lebo ťa prerazím! A nech mi to povie váš syn, ja tu totiž na ňo čakám. Chod si ho čakať na ulicu a nepostávaj v mojom dome ako taký špicel. Len aby si zistil, čo sa tu dá uchmatnúť. A čakaj! Poď sem! Poď! Poď! No tak, sem sa! Ešte! Sem! No tak, nič si mi neukradol? A čo som vám mal ukradnúť? No, ukáž paprče! Paprče? Áno. Tu sú. Aha. Aha. Aj tie druhé. Tie druhé? Áno. Tu sú. Aha. No tak, nič si mi nepotiahol. Skontrolujte. Aha. No, takých zlodejov ako ty by mali hneď po narodení vešať. A takýto blázon si fakt zaslúži, aby ho niekto okradol. To by bolo srandy. Čo? Čo to vravíš o kradnutí? Nič. No, len aby. Aha. A toto je čo, ha? Toto je moje. Rodinný klenot. Ha, lacná bižutéria. Nech šľak trafí, drž grošova na koncu. Ó, 10 000, to je na úzkom v dome priveľká suma. Čo len tak to budem robiť asi? Preboha, asi som zošalel. Som prihlasno uvažoval, skoro som sa prezradil. A? Čo tu chcete, detičky? Aj tebe dobré ráno, otecko. O, dobre. A čo, už ste tu dlho? Ale teraz sme prišli, otecko. Aha. A počuli ste? A čo sme mali počuť? No tak... Čo také? No tak čo som práve tak hovoril? Nie. Ale no tak... Predsa si len myslím, že ste začuli pár slov. Naozaj sme nič nepočuli o tebe. Viete, práve som nahlas uvažoval, že ako sa dnes ťažko zarábajú peniaze. A šťastný je ten, kto má doma aspoň 10 000. Aha. Ja len, aby ste si nemysleli, že ja mám tých 10 000. Nestaráme sa o tvoje veci, otko, veď vieš? Našťastie. Keby som tých 10 000 mal! Ale otecko, čo sa sťažuješ? Veď vieme, že si dosť bohatý. Čo? Ja, že som dosť bohatý? Veď to je kolosálna lož! To také dačo roztrubuje je hotový bandita! Á, tabletku! Nerozčuluj sa, otecko. Kriste Ježiši, moje vlastné deti ma zrádzajú a vedú reči proti vlastnej rodine. Keď vravíme, že si pri peniazoch? Áno! Takéto reči a vaše šialené výdavky budú raz na príčine, že mi jedného dňa prídu podrezať krk v domnení, že sa topím v peniazoch. Akéže ja mám výdavky? Aké? Veď chodíš vymodený ako taký páv. Tie tvoje čačky, mačky ma stoja určite nemali peniaz. Veď to je okrádanie. A ako ťa okrádam? Ako? Ha! A kde na to berieš? Že si žiješ na takej vysokej nohe? No? Ja, otecko, hrám. Čo? Čo? Hrám. Eliza. Hrá. Gambler. Gambler v mojom dome. Eliza. Veď zrujnuješ seba aj celú rodinu. Ale ja, otecko, vyhrávam. On vyhráva. No, ale ak máš šťastie v hre, mal by si sa usilovať o zisk. A peniažky, ktoré vyhráš, či ja uložím na dobrý úrok. No. Tak už to nechajte tak, vy dvaja, otecko. Obidvaja ti chceme niečo tu s Klantom povedať, pravda? Ó, no to je výborné. Lebo aj ja vám chcem niečo povedať. My sa chceme s tebou vážne porozprávať o sobáši, otecko. Ale aj ja sa chcem s vami vážne pozovárať o sobáši. Pane Bože. Ale len pokoj. No, žiadna panika. Sadkaj si, cerenka. Ja veľmi dobre viem, čo obaja potrebujete. Tak. Práve toho sa bojíme. Aha.
Takže, aby som začal od začiatku. A povedzte, už ste videli mladú devu menom Mariana, ktorá býva tu nedaleko? Áno, otecko. Aha. No, tak, nech sa páči, dcerenka. Aj ty? Áno, áno, počula som o nej. Výborne. Tak, synček, ako sa ti to dievča pozdáva? Tak veľmi šarmantná, veľmi jemná a inteligentná. Ó, dobre, pridám ti ešte masielko, áno, dobre. Tak, a myslíš si, že také dievča si zaslúži, aby bol o ňu záujem a že bude dobrou manželkou? Dozajista, otecko. No, je tu jeden drobný problém. Bojím sa, že nedostane také veno, aké sa od nej očakáva. Materiálna stránka nie je podstatná. Prosím! Pokiaľ vstupujeme do manželstva s poctivým dievčaťom. Aha, prepáč, prepáč. No, prosím, daj sa. Tak, máš pravdu. No, ak už aj dievča nedonesie veľké veno, môže nám to kompenzovať aj ináč. Však, no, rozhodol som sa, pretože tá Mariana očarila ma svojim srdcom a svojou krásou, som sa rozhodol, že sa s ňou ožením. Čo? Rozhodol som sa oženiť s Marianou. Ty? Ja. To ty? Ja. Ospravedlňujem teba. A čo sa čudujete? Prišlo mi zle. Á, to nič nebude. Á, choď sa napiť do kuchyne. Tak. Teba vydám za pána Anselma. Za pána Anselma? Áno, iste. Pán Anselm je zrelý muž. Rozumný, rozvážny a nemá ani 69. A je pekne zaistený. A vo voľnom čase veľmi aktívne relaxuje, sedí pred televízorom. Prosím, ale ja sa ešte vydávať nechcem, otecko. Prosím, ale ja chcem, aby si sa vydala, kusinka. Odpusti mi, otecko. Nie, ty mi odpusti, dcérenka. Mám pána Anselma vo veľkej úcte, ale s dovolením. Nevydám sa za ňo ani za nič. A s dovolením to sa teda vydáš a ešte dnes večer. Dnes večer? Dnes večer. To sa nestane. A to sa stane. Nie. Áno. Nie a nie. Áno. Do tej svadby ma nedonútiš. A do tej svadby ťa donútim. Radšej sa zabijem, ako sa vydá na toho starýka, nepočuješ? Ha! A nezabiješ sa, lebo v tom čase sa už budeš vydávať za pána Anselma. Videl už svet, aby sa dcera takto zovárala s otcom. Videl už svet, aby otec takto vydával dceru? Tomuto kroku sa nedá nič vyčítať. Stavím sa, že každý, ako tu sedí, by schválil môj výber. A ja sa stavím, že žiaden rozumný človek by ho neschválil, vieš? Ha! Valer! Prosím. Poď sem, Valer. Sadni si. No. Ty si rozumný človek, však. Je to celkom možné, pani. Výborne. Rozhodneš, kto z nás dvoch má pravdu. Samozrejme, že vy, pani, 100%. A ty vieš, o čom hovoríme? Nie, ale vy predsa nemôžete nemať pravdu, vy ste pravda sama. Á, dobre, výborne. No, chcem ju vydať za rozumného, rozvážneho, rozhladeného a rozšafného človeka. Na čo váť, pane? No, vidíš, výborne. Vezmeš si pána Anselma. No iste. To je sladké. Však je to sladučké, pán Anselm a Eliza. Pane, prepáčte, ale vaša dcéra by mohla tvrdiť, že veci tak trošičku urýchľujete. Počúvaj ma, chce si ju totiž to vziať aj bez vena. Bez vena? Tak. Bez vena? No tak,
tak to samozrejme úplne všetko mení. Ale víte, vaša dcéra by mohla tvrdiť, že Sobáš je jedinečnou udalosťou života. A aj že... bezvena! Bezvena! A pravda, pane, bezvena, ale niektoré ľudia by mohli oponovať, bezvena! Že... Bezvena! Nula, zero, ničivo, ništ, non! Bezvena! Bezvena. Dobre, utečíme, drahý. Dobre. Alebo aj nie! A toto nie je normálne. Ja som asi kúpil nemého psa. Vážená slečna Eliza, dcéra musí otca poslúchať. V žiadnom prípade nesmie dbať na to, ako nastávajúci manžel vyzerá. A ak sa náhodou naskytne argument, že bezvena musí prijať úplne všetko to, čo sa jej ponúka. Ha, to si veľmi krásne povedal. No, ten chleba ti strhnem z gáže. Veľmi pekne si to povedal. No. Nebol som ani pritvrdý, pane. Ale nie, nie, to bolo všetko dobre. A chcem, aby si sa stal jej tútorom. Ale, pane. Ale, Eliza, darmo sa vykrúcaš. Dávam na tebou absolútnu moc. Očakávam, že zblíš všetko, čo ti prikáže. Ako si praješ, otecko? No, tak prosím. A teraz mi prosím, skúste oponovať, vážená slečna. No. Pane, ano. Budem sledovať všade jej kroky a budem pokračovať v lekciách, v ktorých som začal. Á, výborne! Šťastný to človek, čo má takéhoto správcu. Poď sa za moju hru. Aha, počkaj. Výborne, pravda, že... No. A točka, tak. Dobre, všetko je čisté, dobre, máš teba radosť. Výborne, pokračuj. Kriste! To si ty. Ty v poriadku. Rozina, čo ty tu porábaš? Ja? Čo? Klasika, no. Poskytujem rôzne službičky. Áno, vidím. V dnešnom svete sa človek musí vedieť obracať, no nie? Počkaj. Ty máš dáky kšeft s pánom domu? Áno. Sprostredkúvam. Riešim pre neho istý drobný projektík za masný honorár. Honorár? Varujem ťa, tunajšia mena je veľmi tvrdá. Moje služby vynášali vždy vynikajúco. Ale o tom nepochybujem, pamätám si. Ale na slovo výplata je alergický. Je to normálne, že jediný popísaný prípad verbálnej... Alergie! A stavím sa, že pokiaľ ide o peniaze, tak toho človeka neodmekčíš. On ti je normálne ako... mramor. On normálne dostáva krče, keď si človek od neho požičiava peniaze. Je to pre neho smrteľná rana. Úder do srdca, trhá mu do vnútornosti. Ak? Čo je? Už ide. Čo je honorár? Držím palce. Á, Frozinka, vítaj u mňa. No tak, Frozinka, čo máš pre mňa? Ó, môj. Bože! Čo je? Vy ale dobre vyzeráte. Aj, a vaša tvár? Hotová reklama na zdravie. Ale no tak. Naozaj, ešte ste nikdy nevyzerali tak mlado. Ja poznám 25 ročných, čo vyzerajú staršie ako vy. Predsa, Frozina. Veď už mám 60. Ale čo je to 60? Veď to je krásny vek. Vy vlastne vchádzate do... najplodnejšieho mužského obdobia. Aha. No, fakt? Áno, jasná vec, všetko tomu nasvedčuje. Čo je? Tu rovno medzi očami máte znamenie dlhého života. Vyznáš sa v tom? Žeči, ukážte ruku. Bože! Zdraž ma! Aká čiara života! Aká? No však, čo nevidíte, kam až tá čiara ide? Tak čo to znamená? Povedala by som, že sa dožijete 100,
Ne, vy sa dožijete 120 rokov. Aj, prosím ťa, neverím. Tak vás budú musieť zastreliť, vám hovorím. Ha? Prežijete vlastné deti aj deti vlastných detí. Á, tým lepšie. No. No, povedz, prosímka, ale ako sa vyvíja tá naša vec? Á, tá naša vec, áno. Ďakujem. Tak, na. Náš prípad... No. Nebol až taký náročný, musím povedať. Obe som o vás dôkladne poinformovala a Marianinej matke ozrejmila, aké máte s Marianou plány do budúcna. Výborne, aj odpoveď. Tak váš návrh samozrejme prijala. S radosťou a nadšením. To je dobré. Povedz, prosímka, Mariana ma už niekedy stretla na ulici? Už si ma niekedy všimla takého nadutého? Nie, ale už som je veľmi podrobne opísala vašu nádhernú osobnosť. Dobre si urobila, Rozinka. Dobre si urobila. Máš moju vďaku. Poďme, poďme. Dobre. Čo je? Zvonček. Zvonček? Jaj, zvonček. Aha, pardon. Klaudia, vašou úlohou bude vyriadiť celý dom. Ale nábytok pri veľmi nedrhnite, aby ste v ňom nenarobili diery. Najala som aj túto pracovnú sílu. Najala? No, slúbila, že splní všetky vaše podmienky. Zdes. Rabote česť. Ako sa voláte, dobrá žena? Olena. Ó, drahá Okena. Zo sveta sa už vytrácajú ľudia s nežistným srdcom, ako ste vy. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja ničivo ne pani majú. Dávajte na ňu pozor, má strašne hladné oči. Čo budem robiť ja, šéfe? Tak teba poverujem strážením príborov a riadov. Ak sa nedaj Bože nejaký stratí alebo rozbije, vezmem vás všetkých na zodpovednosť a strhnem vám to z gáže. Ale to je proti zákonníku práce. A nedristaj, lebo ľahko budeš bez práce. Poverujem ťa aj ponúkaním nápojov. Ha, nápoje, to je môj. No, pravda, len ak budú mať hostia smet. Ha, pre istotu dáš tu aj demižom. Čo, demižom? Vody, čisté. Dáš zlovej. Dobre, výborne. Vody. A čo odev, šéfe? A čo je s ním? Čo vidíte, že mám na veste takú veľkú škvrnu od oleja. A keď sa zohnem, mám na ryti dieru, vidno mi gule. Ale bez hysterie, no. Postavíš sa pekne k múru a ľuďom ukážeš iba svoj predok. A keď budeš servírovať, čiapku si podržíš takto. No tak, poďme do práce. Raz, dva, poďme. Počúvaj ma, rozhodol som sa pozvať ľudí na večeru. Matka sedem bolestná, zázrak! Áno, dobre. No tak, uvaríš nám niečo, dobre? Čo ty na to? Ak mi dáte peniaze. Čo? Zase tie peniaze? Nič ľudí nechodí porozumieť, len samé peniaze! Všetci veľú len o peniazoch! Samé peniaze! Zbláznili ste sa, Jakub? Hoci aký hlupák z Hornej Dolnej vie navariť hostinu za veľký obnos peňazí, ale len dobrý kuchár vie navariť hostinu za babku. Tak hovoríte za babku? Áno. To by ste nám spravili obrovskú službu, keby ste prezradili to svoje gastronomické tajomstvo, ako uvariť za babku. Nech sa páči, tu je moja čaracha. Drzosť. Drž hubu. No tak. Čo budeme potrebovať? Koľko bude ľudí pri stole? 8 až 10. Ale navaríš iba pre 8. Keď je pre 8, nájdia sa aj 10. Samozrejme. V tom prípade budeme potrebovať 4 misy polievok, nejaké predjedlá. Zvlášť sa! Chceš pomíňať a nakrmiť celé mesto? Jedno pečené. Ideme. Čo? A čo, ja viem, a ešte nejaké jednohúbky. Pomíňaš celý môj majetok a jednohúbky. Zbláznili ste sa, Jakub? Veď si predsa priveľa meza na stole, to je vražda. Veď ako povedal istý... Kto to? Klasik. Klasik, jeme preto, aby sme žili a nežijeme preto, aby sme jedli.
Á, to je krásny výrok, to si krásne povedal. Poď na moju hruď, nech ti dám pusu. To ja? Ale nie ty, ach, poď sem. Výborne, výborne, ako si to povedal. Počúvaj, že jeme preto, aby sme žili a žijeme preto, aby sme jedli. Uh-huh. A či ako? Jeme preto, aby sme žili a nežijeme preto, aby sme jedli. Á, to je veľmi pekné. No tak vidíš, takže navaríš niečo, čoho sa málo zje a čo rýchlo nasýti nejakú fazulovú kašu s vyvarenou cestovinou a nejakú rýžu. Dám tam aj cícer. Môžeš. Môžete sa na mňa spoľahnúť. No, tak, Jakuba, teraz treba vyčistiť koč. Hej? No ale to už asi patrí kočišovi však. Ja sa vám porazím. V tom prípade musíte opätovne čakať. Vale, počúvaj ma. Platíme ho za dve služby alebo za jednu. Pane, to je kumulovaná funkcia. Dvaja zamestnanci za jeden plat. Jeden plat? Dúfam, že nie vysoký. To už je na vás, pane. A. Tak hovoríte, pane? Áno, že treba vyčistiť koč, pripraviť kone, pôjde sa na prechádzku. Vaše kone, pane? Á, moje. Veď tie už sú od hladu z nich len také tmavé tiene. Ako to, keď nič nerobia? Nič nerobia, tak, ale potom ani nič nežerú. Radšej, keby sa poriadne narobili, aj poriadne nažrali, viete, pane, lebo ja tie kone naozaj milujem. Čo to tam mám? Srdce mi trhá, keď ich vidím, aké sú zmordované. Ale veď sa ísť na prechádzku predsa nemôže byť pre nedrina. Nie, pane, nie. To by mi svedomie nedovolilo, aby som ich takýmto bičom v takom stave ešte aj trasal. Pane, pane, ja ich pôjdem zapriahnuť a pomôžem aj pri dokončovaní večere, samozrejme. Á, choď, Paler, choď. No, tak, vidíš to? Pomôže aj zapriahne. Tak, vidíš tú ochotu? Pane, z celého srdca nenávidím takýchto šplňov. On sa vám tiera. Ale prosím ťa. Dopriažujem, aby si polepšil u vás. No, určite. A všelijak ma ide trafiť, keď vidím aj počujem, čo sa o vás všetko rozpráva, pretože poďte sem, pane. Čo sa vám zle dýcha? Troška. Musím vám povedať, pane, že ja vás mám naozaj rád. Napriek tomu, aký ste. Aký som? No, tak. Napriek tomu vás mám rád, v podstate musím vám prezradiť, že po tých dvoch koňoch ste vlastne tretí živočík, ktorého mám najradšej. Oh, milý Jakubko, no, môj zlatý, ja mohol by som sa dozvedieť, čo také sa o mne hovorí? No, no? Mohol, no. Aha. Len bojím sa, pane, čo? Či vás to náhodou... Čo? Nenaserie. Ale nie, vôbec nie, Jakubko. Naopak, urobíš mi veľkú radosť, no, pozri sa. Tak nalejme si čistého vína, pane. Tak, tak. Nalejme si, dobre? No, prosím. No, hovor, hovor. No. Musím vám povedať, pane... Spáček a hovor. Aha. A len držať. Hovor. No. Pane. Áno? Všade, kde sa hnete... Áno? Ja by som sa uvedal. Najprv povedz. Všade, kde sa hnete, ste terčom posmechu. Všetci sa z vás smejú, nadávajú na vás a všetci tvrdia jedno. A ešte k tomu jediné. Čo? Čo? Že ste lakomec, zlodej, skupáň, a to štvrté vždy zabudám, ale teraz ho viem, vyvrinuch. No? Dobré vínko. A to má byť všetko, Jakubko? Tak kocke. No vidíš, a ja, že som lakovec, ja, že som vidrý duch. No, a kto ti kúpil taký pekný bíčik? No, no vy, pane. A čo, dobre sa s ním však? Perfektný. No, no vidíš to, a že vraj lakomec. No. Ty hnusovatý smrát jeden, ja tebe dá! Ty, osadnú hnusný! Veď som hovoril, že vás to naserie! Nepoškodil sa to, ja tebe dá! Ty, odkúdne, tak ty! Z osobášite sa
s ním iba pod podmienkou, že z vás veľmi rýchlo urobím vdovu. To musí byť jeden článok z mluvy, no veď bol by to chrapút, keby sa do 3 mesiacov nepobral na onen svet. No. Čo si robila? A to je ksicht. Úsmev. Nehnevajte sa, krásavica, že k vám prichádzam s okuliarmi na nose. Viem, že váš pôvab vidno zďaleka moc neudiera do očí a dá sa zbadať aj bez okuliarov. Ale nehovorte. Á, Frozina! No tak, čo to má byť? Viem, že váš pôvab vidno zďaleka moc neudiera do očí a dá sa zbadať aj bez okuliarov. Frozina, ona neodpovedá. Zdá sa, že sa ani kvapku neteší, že ma vidí. Ale to je určite preto, že je kompletne ohúrená. No. A hlavne mladé dievčatá sa ešte hanbia ukázať, čo v skutočnosti vo svojom vnútri cítia. Aha, naozaj? Naozaj. Á, moja drahá, prichádzajú vás pozdraviť moje deti. Moja dcéra. To je odpudivý človek. Čo vravíte, pupetko? Že ste úžasní. Á, to ma teší. Rada vás poznávam, slečna. Podobne. Tak, výborne, výborne. A toto je môj syn. Klant. Klant, gambler. Ale vyhráva. Rozina, taká náhoda, práve o ňom som ti hovorila. Čo? Zajač! Čo vravíte? Že či bude na večeru zahriači? O, to silne pochybujem. Čudujete sa, že mám také veľké deti? Ale nebojte sa, čo chvíľa vyletia z nezdá, hop! Ale oče! Ale no tak. No. Slečna, ak mám pravdu povedať... Tak. Prekvapilo ma, čo mi nedávno zdelil môj otec. Ja môžem povedať len to isté. Je to nečakané stretnutie a prekvapilo ma rovnako ako vás, ani ja som nebola pripravená na podobnú situáciu. Môj otec si samozrejme nemohol vybrať lepšie, no k tomuto sobášu nepociťujeme nič, len odpor! Čo? To je len hrozná drzosť! Prepáčte, moja drahá, môjmu synovi, jeho chrapústvo. Je to mladý blázon, ešte nevie zvážiť dopady svojich slov. Ja vás ubezpečujem, že to, čo povedal, sa ma vôbec nedotklo. Naopak, som veľmi rada, že tak zrozumiteľne objasnil svoje city. No, ste priveľmi láskava, že ospravedlňujete jeho prešlapy! Dobre, otec, poviem to inak, keď chceš. Kam ješ? Slečna, dovolte, aby som hovoril v mene môjho otcina. Aha! A priznal sa vám, že v živote som nevidel šarmantnejšiu osobu, ako ste vy. Nič sa nevyrovná radosti, že ste ma poctili vašou priazňou. Nosiť titul vášho manžela pre mňa znamená stav blaženosti. Pomaly, syna, pomaly, pusti ju. Hovorím to v tvojom mene, otecko. Á, sami poviem, čo chcem, mám predsa jazyk. A ja to poviem krajšie. Slečna, tak ešte raz. Nič sa nevyrovná radosti. Toto mi hovorí. Svoj ma, pusti ju. Nie. Okuliare! Je druhé! To nie sú pani Zartisa. Oh, nádhernejší diamant, ako tu na prste môjho otcina. Musíte si ho pozrieť zblízka. Áno, je naozaj krásny, veľmi intenzívne žiari. Tento darček máte od môjho otcina. Odo mňa? Však chceš, aby ho prijal z lásky k tebe? Á, šľakovi ťa trafil! Za nič na svete si ho nevezme späť. Ale to by bolo nám. Nie, verte mi. Porazí ma! Urazili by ste ho! Ty smrad!
No pozrite sa, ako si zúfa! Tak si ten prsteň nechajte, keď to pán Armagon tak chce, no. No šéfe, šéfe, je tu nejaký chlap, chce s vami hovoriť. Tu sám! No. Kto? On vám chce vrátiť. Odpoveď, aké raz... Dajte vaše peniaze, keš! Keš, aha. No tak v tom prípade mám čas, ano, ano, ano. Prepáčte, hneď sa vrátim. Dobre? O môj Bože! Krist, tak čo si vy hlupáčikovia? Mi nepovedali o svojom trápení, no však tak by som sa posnažila, aby sa veci vyvinuli inak, no. Kone sú už pripravené. No výborne, tak sa poďme previesť. Nech sa páči, pán Zdro. Máme šampanské. Poviem ti pravdu, keď chceš. Áno. Milujem ju odo dňa, ako som ju zbadal. Spočiatku som aj uvažoval, že ťa požiadam o súhlas oženiť sa s ňou, no zastavil ma tvoje vyhlásenie, že ju miluješ a tiež strach, že ťa rozhnieva. Aha, takže už si ju navštívil? Hej. Aha. No a čo? Dobre ťa prijali? Čo? Hej, aha. Ale netušili, kto som, preto aha. Som Mariana tak prekvapila. Aha, no. Napadne. A poď sem, na, hopa, povoj ako za mladý, poď. Ale a skoň na kolienko, aj ho tak, klán. No, poď, poď. No. No, počúvaj ma, a už si jej vyznal lásku a svoj úmysel oženiť sa s ňou? Hej. Aha, no a čo ona? Ak môžem veriť náznakom, nadobudám presvedčenie, že jej nie som ľahostajný. Á, som veľmi rád, synák, že som sa dozvedel toto malé tajomstvo. Ty smrad jeden! Ty vrhel! Marian, nedáš pokoj a v krátkom čase sa ožením s tou, ktorú som ti vybral! Nie, Marian sa v žiadnom prípade nevzdám! Som tvoj otec a tvojou povinnosťou je rešpektovať ma! Nie! Ha, vydedím ťa! Vydedím ťa! Horšie, ako som na tom teraz, už ani byť nemôžem! Ty, Kauner, ty, no. Jeden, ozrnúť, ja ti dám, ja ti dám bomboniery, na, tu máš, ja ti dám hrozno, ja ti dám kaviár, na, o, čo to robím, preboha, veď to musíme vrátiť do obchodu, ty, gemblach, zločinec, podrezali mi hrdlo, zavraždili ma! Hej! Hej! Je tu niekto? No tak, nie je tu nikto by ma skriesil a vrátil mi moje peniaze! Čo? A? Márno šedivá! Koľko ľudí sa tu zišlo? Každý, na koho sa pozriem, je podozrivý. V každom vidím zlodeja. Čo si to tam šeptáte? Čo? Tam vzadu? O kom si to šeptáte? O tom zlodejovi, čo ma ukradol? A vy tu vpredu čo? Čo sa usmievate? Viete niečo o zlodejovi zlodejskom? Preboha vás prosím, až máte nejaké znalosti o zlodejovi, prosím vás pekne, udajte ho! No veď buďte ľudia. Čo sa na mňa pozerajú? Sadni si! Počul si? Aha, počul. No? Vraj vám ukradli peniaze, že? Áno, ty, Garner, ak mi ich nevrátiš, tak ťa dám obesiť. Pane, ja si myslím dve veci. Poprvé, že ma asi nezbihnete. A po druhé, že tie peniaze... Aha. Vám asi ukradol Valer, správca. Môj správca? A prečo si to myslíš? Prečo si to myslím, no? Však to práve. No? Prečo si to myslím? No, myslím si to preto... Áno?
No, lebo si to myslím. Á, dobre, dobre, dobre. Videl si ho na mieste obšmietať sa tam, kde som ukryl peniaze? No, videl, videl, a kde ste ich ukryli? No, predsa tam? No, veď tam som ho aj videl, áno. V čom sa nachádzali? No, tie peniaze boli zabalené. Áno, zabalené boli, áno, ale v čom sa nachádzali sa? No, no počkaj, ale ty povedz, v čom boli zabalené, keď si ich videl, no? V čom boli zabalené, áno? No, veď to, keby som si spomenul. No, no v takej... Bola to taká veľká obálka. A je figu drevenú, tá moja bola malá, malička. Aj táto bola malá, ale veľká, aha, svojím obsahom. Aha, no dobre, ale akú mala farbu? Farbu, akú mala, no, farbu, no? No. A nemohli by ste mi poradiť? Ty, ja ti poradím. Červenú! Figu drevenú, striebornú. Veď je to alobal. Aha. No áno, bola strieborná, ale s takým načervenalým odleskom. Ah. To je ona, môj zlatý, no. To je ona, moja alobálka, niet pochyb, Kriste Ježiši, 100% je tu ona. Človek tu nemá žiadne istoty, dá sa ľuďom veriť, nedá. Istá je len smrť. Volali ste? Ale poď bližšie, no. Áno, pane. No, poď sem, sadni si. Priznaj sa najodpornejšiemu atentátu a najšpinavšiemu skutku pod slnkom. Neviem, o čom hovoríte, pane. Ty zradca! Nehambíš sa za ten kolosálny zločin? Ale o akom zločine to, pane, hovoríte? Veď ty dobre vieš. Aha, tak to má klamať, že? Ale... Pane, nevzrušujte sa. Keď si ma vypočujete, pochopíte, že prípad nie je až taký veľký, ako ho tu len napukujete. Čo? Ja, že sa vzrušujem a že prípadne až taký veľký alkohol, ja nafúkujem, čo to počuje. Veď je to moja krv, moje všetko, rozumieš? Ale vaša krv sa nedostala, pane, do zlých rúk. Dokonca vaša čest dostane plnú satisfakciu, pane. A čo do toho pletieš moju čest? Radšej povedz, kto ťa na ten kolosálny zločin nahúckal, čo? Láska! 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 Ten chlap je načisto posadnutý mojimi peniazmi. Za chvíľu bude tvrdiť, že sa po mojich peniazí zachcelo z kresťanskej lásky. Pane, urobte, čo uznáte za vhodné. Potrestajte mňa. Ona je v tom úplne nevinne. Ó, to rád verím. No chcem ju späť. No tak kam si odpratal? Ja nikam, stále vo vašom dome. Ó, stále v mojom dome? Áno, pane. A čo si s ňou urobil? No. Čo? Radšej by som zomrel, ako keby som na ňu mal pomyslieť nejakou nemiestnou myšlienkou. Na to je príliš počestná a cudná. Čo? No, že som svoj záujem obmedzil len na letné bosky a pohľadenie. Uchylák! Je to uchylák, to som vám vravil. Ty si uchylák! Kde? Čo? Je uchylák. Ale zmizíte ho teda! To vám strhnem z platu! Uchylák, nie uchylák! Zmizíte! Pane, prepáčte, ale ja to s vašou dcerou myslím úprimne vážne. Čo do toho plečieš moju dceru? To, že sme sa včera zasnúbili. Čo? Moja dcera sa zasnúbila s tebou? Ďalšia katastrofa! Eliza! Eliza! Tak otec, už sa ukľudni, prosím ťa. Som úplne pokojný, dcerenka. Ja som úplne pokojný. Ja som úplne pokojný! Ja som úplne pokojný! Ja som úplne pokojný, tak! Celko, ja som úplne pokojný! Áno, tak! Celkom som pokojný! Takto toho mám! Ja som úplne pokojný! Sám som úplne pokojný! Ja som úplne pokojný! Pardon! Čo vám je? Vyzeráte ako na pokraji nervového zrútenia! Pán Anselm, mi pomôžte. Ale no tak, hopinky, nechytajte ma to tak, pán Anselm. No, čo je to? Prosím. Hop, ďakujem. Pán Anselm, ďakujem vám.
Viete, máte pred sebou toho najbiednejšieho človeka. Vraždia ma kvôli môjmu majetku. Vraždia ma kvôli mojej počestnosti. A tento votrelec sa votrel do mojej rodiny a pošliapal všetky najsvetejšie práva tejto rodiny. Tak. Otec, ukľudníme sa. Elisa, miesto! Poďme. A tento Gauner sa votrel do mojej rodiny ako taký správca, odsúcil mi peniaze a znásilnil moju dceru. Ja neviem, o akých peniazach to tu rozprávate. Á, áno, práve sa spolu zasnúbili. Pán Anzel, to je urážka vašej cti. Musíte si to s ním rozdať. Tak, vyzvete ho na súboj. Tak, prosím, nech sa páči. Pálte, nebojte sa. No tak, pálte. Ale ja, ale ja nemám úmysle násilím sa vnúcovať dievčine, ktorá už inému dala slovo. Pane, neviem, aký... Neviem, aký je to zločin, že ľúbim vašu dceru, alebo aký trest si zaslúžim za to, že som sa s ňou zasnúbil. Ale keď si ma vypočujete, pochopíte, že je to úplne inak. Pochopíte, kto som. Celý Neapol by mohol dokázať moju nevinu a môj pôvod. Pomaly, chlapče. Dávajte si pozor na to, čo hovoríte. Stojíte totiž pred človekom, ktorý pozná celý Neapol lepšie ako svoju dlaň. Keď teda poznáte Neapol, ako vravíte, potom viete, kto bol Thomas de Albursi. Isté, že málo kto ho pozná lepšie ako ja, to mi verte. Kašľadaj na tvojho Thomasa aj za Albursim. Tak potom vedzte, že práve on mňa splodil. On vás splodil? To je on! No to v žiadnom prípade. Nebudem sa hrdiť ničím, čo neviem dokázať. Skvelá odvaha. No hneď vás vyvediem z omylu. Tak vedzte, že takmer pred 16 rokmi muž, o ktorom hovoríte, zahynul na mori spolu s deťmi aj s manželkou. Tak vedzte i vy, že pred tými 16 rokmi toho syna zachránila istá španielská loď pred utopením a že práve pred vami stojí a sa s vami rozpráva. Na to by ste museli mať dôkaz! Aha, tu je. Materské znamienko. Vo veľkosti deravého groša. Valer a nebesa. Čo je? Potvrdzujem, že neklame. No čože? Všetko, čo si povedal, ma utvrdilo v tom, že si môjim bratom. Naozaj. Ty si moja sestra? Áno, tisíc razy mi mamička rozprávala príbeh o stroskotanej lodi a o tom, ako nás strosík vlákol vraku dobyťali dobrí ľudia. Áno, a ja mám znamienko. Pozri. O veľkosti deravého groša! Sestrička. Môj Bože! Deti moje! Čo? Otec? Áno, syna. Áno, Terenka. A tomu nerozumiem. Ja som Thomas de Albursi. A tiež mám znamienko. Áno, tak. Môj Bože! Obímte ma. Otec. Á, tak to je hrozné. No tak, prečo sa teda voláte Anselm? Prečo? Chcel som začať nový život. Aha. Tak som si zmenil meno. Aha, toto je teda podľa všetkého váš syn, čo? Áno. Aha, takže vrátite mi tých 10 tisíc, ktoré mi odsudzím. Kto to tvrdí? Jakub. Jakub, také to tvrdíš? Aha, veď počujete, že nič nevravím. A prestaň, drž hubu. Drž hubu. Myslí! To sa čo na nej pýta. Keď hovorím pravdu, tak ma vyháňajú. Vypadni. A keď si niečo sem tam vymyslím, Vysi. Tak ma chcú väčšať. Vysi. Ako, pane, myslíte, že by som bol schopný takéto špinavosti? Schopný alebo neschopný, chcem svoje peniaze späť. Ale ja ich nemám. Á, dojka. Otec, netráp sa, nikoho neobviňuj. Á. Viem, kde je tvoja obálka. Á, moje peniaze. A kde sú? Čo? Prišiel som ti povedať, že ak mi dovolíš sa oženiť s Marianou, tvoje peniaze sa ti vrátia. A kde sú? Odpočívajú v pokoji. Ty vrah. No. Dobre. No.
prosím, vezmi si koho chceš, koho najviac miluješ. A teraz moje píjašky. No. Ó, moja alobálka. No, poď sem. Vyspiatý, ty, daj sem si chceš. Opa! Prosím, áno, tak rozvíma. Daj si tu rozvíka. Ale prosím, ale. No prosím. Ale no dobre. No, ďakujem. No, počujte, ale no. Na sobáše mojich detí nemám potrebný kapitál. Za to ja ho mám za dvoch. No. To nech vás netrápi. Aha, no a zoberiete aj vydanky na oba sobáše na seba? Beriem, ste spokojný? Ó, výborne. Počujte, ešte taká maličkosť. Mohli by ste mi dať ušiť nový oblek? No tak poďte, to by naozaj stačilo. Áno, tak nepôjdem na tvoju svadbu, hadám župane. No, a poďme teraz túto skvelú správu oznámiť vašej mamičke. Á, to je výborná správa. Mamička čaká, len chodte. Stále. Tu, ide. Á, dobre. Dobre, moja zlata. Čo som sa len natrápil. Jaj, konečne sme sami, srdiečko moje. Ty môj lakomček, zazobaný. Aaaa!